To bývanie je, milí diváci, fenoménom, ktorý sa stále viac dostáva do pozornosti verejnosti. Moderný človek sa však sotva zamyslí nad dômyselnosťou ľudovej architektúry a nad tým, ako sa bývalo kedysi. V dokumentárnom filme Rejdovské drevenice vás pozveme na návštevu rázovitej gemerskej obce Rejdová a predstavíme vám tradičný ľudový dom tohto regiónu, Zrubovú drevenicu.